a páni, a ešte pred začiatkom tohto videa by som sa vám strašne pekne chcel poďakovať, že na minulom videu sme skoro do 5 dní dali 60 zhľadnutí a mali sme tam 4 lajky, takže za to vám veľmi pekne ďakujem a mám pre vás výzvu na toto video na konci tohto videa, takže sledujte až do konca a ja už to idem ďalej obkecávať a poďme rovno na video. Jo, takže zdravím všetkých, s vami je Tomero Games, dneska vás vítam u nového videa. Toto video bude ďalší tutoriál, alebo taký nadväzujúci tutoriál na to, ako spraviť svoj prvý Kayopedico heist, tak aby ste z neho dostali čo najviac a aby vás pritom nechytili, takže aby ste išli proste sneaky peek like. A toto video vlastne nadväzuje na video, ktoré vám teraz vyskočí vpravo hore v karte, ako si našetriť na kostatku. A myslím si, že už to nemusíme ďalej zdržovať, dáte štart. Confirm settings, play. OK, takže approach vehicle, ja som spravil 2. Vám bude stačiť iba jeden, ak to robíte solo. Ak robíte solo, vyberte si túto loďku, ak ste robili proste s niekým, tak si vyberte posádku. Ja si tentokrát vyberiem loďku, lebo idem solo. Teraz si vyberte, kam pôjdete na ten island. Vždycky si vyberte main dock, ak idete solo. Compound entry point, drainage tunnel je asi najlepší za mňa. Escape point, môžete si vyberať úplne čo chcete, ja si väčšinou vyberám main dock. Time of the day, môžete si tiež vybrať čo chcete, ja si dám deň. A dáte iba continue, si vyberete aký chcete mať outfit. Ready to play. Ok, už sme na ostrove. Teraz jediné čo budete potrebovať je dostať sa tu na tento airstrip. OK, už sme pri letisku. To znamená, že tu si iba takto zastavte tú loď. Vystúpte. A teraz si zoberiete nejakú zbraň, nejakú najlepšiu, čo trocha aj na diaľku, nie nejakú brokovnicu. A teraz budeme musieť sundať tohto týpka. Hop. Dobre. Musíte dávať pozor, aby ste ich trafili vždy do hlavy, lebo inak sa zapne alarm a všetci po vás na tom ostrove pôjdu. Tak, a keď už ste v hangári, tak iba zajdete ku tomu sekundárnemu targetu a vyberete ho. Takže prídete k tejto bránke, zničíte reťaz, pôjdete dnu a začnete brať. Ako vidíte vpravo dole, mám taký meter, alebo teda koľko mám v taške. A čím viac, alebo keď to budete hrať s kamarátmi, tak tým viac vecí sa vlastne do tej banky, teda do tej tašky zmestí, tým viac sekundárnych targetov. Takže je celkom dobré. Okay, takže ja zoberiem všetky tieto peniaze. Keď sa chcete dostať na tej vrchnej, musíte takto zobrať tento forklift, nabrať túto onu a potom shiftom ju zdvihnúť. Tuto takto si ju priparkujete. Hop, vystúpite. Vyskočíte na forklift, alebo teda na túto vecičku, na tie vidly, čo tu má. OK, a teraz prejdete, vyskočíte na tú staň, teda na tú krabicu, preleziete a už ste tu. Teraz už iba znova sa dostanete dovnútra. A tu iba začnete brať peniaze znova. OK, takže už sme tu. Teraz už iba takto vyšplháte na túto strechu. A ako vidíte, tam je ďalší sekundárny target, ktorý teraz ideme zobrať. Takže dáme dole tohto typka. Dáme dole kamerku. Tak. Teraz už iba znova otvoríte si to. A začnete znova brať. Nezabudnite si naplniť celú tašku, pretože vtedy za to dostanete najviac. A mám naplnenú tašku, takže teraz postažite sa odtiaľto odísť čo najtichšie. Hop, takto prelezete a už iba takto tu sa vrátite, kde máte tú loďku. Nastúpite na loď a už iba sa dostanete zozadu k tomu compoundu, to vám tiež ukážem na mape. Ok, keď už ste na lodi, tak si iba otvoríte mapu a budete sa musieť snažiť dostať tu za ten compound, takže vidíme sa za tým compoundom. Ok, ja už sa teda blížim k zadnej časti toho compoundu, ktorý vlastne máme vykradnúť. Ako vidíte, tak už na mape máte
označený vstup, takže už iba vyskočíte z lode. Stlačíte Gčko, aby ste dostali dýchaciu masku. A už iba sem zájdete k tomu kruhu a otvoríte si tú bránku. OK, a už sme tu. Už sa nám zaplaka cena. OK, a teraz, aby ste tento hajs dali čo najlepšie, tak iba opakujte to, čo robím. Hneď sa rozbehnite takto dozadu. A ak chcete ísť na chill, aby sa vám proste nič nestalo, aby ste to mali proste aby ste to mali proste na chill, aby sa vám nič nestalo, tak iba tu takto zájdete. Tu takto sa schováte. Počkajte, kým ten guard prejde. OK, už ide preč. Teraz už iba takto. Pobežíte, bežíte čo najrýchlejšie. Prebehnete tu takto doľava a už ste vlastne v safe spote tu a potom si zoberete pištoľ. Dáte dole tohto typka. Bum. Dropol kľúčik. Väčšinou niekedy dropne, niekedy nie. Ale nie je to potrebné ani aby dropol ten kľúčik, takže... OK, teraz musíte počkať, kým jeden guard ide takto z hora dole. A teraz dôležitá vec, zoberte si nožiček alebo proste nejaký melee weapon, čo máte. A pomal potichučky ho proste dajte dole, aby to nikto nepočul. OK. Teraz už iba vybehnete hore. A tu vám ešte odporúčam takto tu zájsť. Tu je tiny safe, v ktorom je vždycky troška peňazí, troška on to pridá k tomu. My sme tu mali, my sme tu teraz 30 000, ale môže to byť od 30 do nejakých 90 000 alebo tak nejako. OK, teraz už ideme na hack. Ten je celkom jednoduchý. A to vlastne, že iba si naťukáte vždycky ten začiatok toho prstu, alebo tú vrchnú časť. A potom iba začnete počítať, že 60 dáte tú prvú časť. A idete, takže tu bude 1, tu bude 2, tu bude 2, 3, tu bude 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tak, a máte to. A takto všetky 3 ďalej. OK, dáme a páni, už som dokončil hack. Čo znamená, že teraz sa vám tu otvoria také vráta. Alebo taký výťah. Lebo idete dovnútra, stlačíte Ečko. Teleportne vás to dole. A tu už to nie je nič ťažké, tu iba dáte preč túto reťazku, alebo túto reťaz z týchto dverí. Vojdete tu a už iba sa dostanete cez, alebo teda rozbijete to sklo. OK, už máme hlavný target, takže teraz už iba sa vrátite takto tu. Dáte Ečka, aby ste vyšli von. OK, vyjdete von. Idete dole po tých schodoch. Prejdete sem, ak máte kľúčiky, tak si to takto odomknete. Ak nemáte, tak tu takto skočíte. A skočíte potom iba sem. Tak. A proste to obidete. Tu môžete zastreliť tohoto typka, keď sa zastaví. A teraz už iba takto prejdete, prešprintujete to. Malo by to byť úplne na chill. Tu takto iba kláte Ečko a už sa vám zapteká cena, nemusíte už nič vôbec riešiť. OK, už sme pred compoundom. Teraz už spravíte jedinú vec a to je, že zastrelíte tohto typka. Môžete použiť čo chcete. Zoberiete si motorku a iba takto prejdete. Snažíte sa obísť tohto typka, ale vôbec nevadí, keď vás už teraz chytia. A už je to úplne jedno. Už iba takto pojete, dávajte si pozor, aby ste nenabúrali do takého stromu, pretože pod Sokajou Periku sú proste železné stromy. A je to veľmi otravné, keď do niekoho nabúrate. Tu už iba takto vyskočte. Spadnite do vody
znova kliknite G, aby ste dostali na dýchanie prístroj. A teraz už plávajte a plávajte čo najďalej od toho ostrova a dáme si cut a uvidíme, keď sa dokončí ten heist. OK, a oficiálne som dokončil heist Cayo Perico. Teraz už uvidíte pár cutscén a uvidíme, aký má cut. Už nebudem dávať strih, aby ste videli, koľko zarobíme. A ako vidíte, zobrali sme 962 000 a splnili sme ešte Elite Challenge, to znamená, že sme to dokončili pod 15 minút, 0 hackov a mali sme celú plnú tašku, to znamená, že dostaneme ešte 50 000 k tomu, to znamená 1 000 000 za približne možno hodinu. Tak dlho si myslím, že trvá tento heist akože pripraviť a zahrať už, alebo teda po tomto videu už to vôbec nebude problém dokončiť. A ja teda dúfam, že som vám pomohol s týmto videom a mám pre vás výzvu. Ak na toto video dáme 60 zhliadnutí za 5 dní, alebo do 5 dní, tak už dáme ten stream skoršie a dáme ho, keď budeme mať 40 odberov, takže budeme mať proste za 40 odberateľov stream, máme 39 odberateľov, takže jeden odber nám stačí na to, aby sme dali stream. Dáme proste špeciál stream a to je všetko, takže s vami bol Tomero Games, nezabudnite dať like, odber, zdieľať toto video pre ostatných, aby ste niekoho poznali, kto chce robiť Cayo Perico, ale vôbec to nevie. A